Ahoj, vítam ťa pri tomto videu, v ktorom ti chcem ukázať, ako jednoducho si vieš skopírovať, zduplikovať stránku vo WordPresse. Takže nachádzame sa vo WordPresse a ja teda pôjdem na pluginy. Ideme si totiž to nainštalovať plugin, ktorý nám pomôže zduplikovať stránku. Takže dáme si pridať nový plugin a tu si napíšeme duplicate post, po anglicky, duplicate post. Ono nám to nájde niekoľko možností a my si dáme ten taký zelený. Takže nainštalovať. Potom dáme aktivovať. Dáme skip. A tu už vlastne nerobíme nič. A teraz pôjdeme na stránky a ideme si teraz vybrať, ktorú by sme chceli skopírovať. Tak napríklad, ja vám to ukážem. Ideme si skopírovať túto domovskú stránku pre jednu z mojich šablón virtuálna asistentka. Takže ideme na freelance, domov a tu, keď si všimnete, tak v týchto možnostiach sa vám vlastne zobrazí možnosť copy. Čiže klikneme na to, ona sa nám to skopíruje. Potom medzi stránkami budete vidieť ten vlastne duplikát tej skopírovanej stránky. Bude tam vlastne názov tejto stránky a potom rieška, nejaké číslo. Takže ideme na túto stránku skopírovanú a upravíme si názov tejto stránky. Tak ja si to nechám, keď mám iba takú testovaciu, tak si nechám demo test. Samozrejme, vy tam napíšete skutočný názov tejto stránky. A potom nezabudnite kontrolovať tu napravo, či vlastne sa zmenilo aj ten trvalý odkaz. Či sa zmenilo. Dobre? Čiže ja si to tam teraz píšem, aby to bolo rýchlejšie. OK. A ideme si to upraviť s Elementorom. Takže ja sa nachádzam na tej zduplikovanej stránke a teraz vám chcem ukázať, ako si viete jednoducho prekonvertovať túto zduplikovanú stránku napríklad na vstupnú stránku. OK, ako viete využiť ten dizajn na tú vstupnú stránku, na prerobenie na vstupnú stránku. Takže ideme na túto lištu a dáme si tému Elementor Canvas, rozloženie stránky na Elementor Canvas. Je to kvôli tomu, že na vstupnej stránke nemá byť žiadna hlavička ani petička, aby tí ľudia vlastne neodišli na iné časti vášho webu. A teraz si idem dať preč všetky sekcie, ktoré tam nemajú byť. Takže ideme za radom. Keď sa vám to nedá chytiť, tak môžete to urobiť pravým tlačítkom, zmazať. Aj toto. Pravým tlačidlom na sekciu zmazať. Toto si necháme autorovi. Ideme ďalej. Túto sekciu vymažeme, aj túto, aj túto. Dobre. A tuto si ponecháme. Tu máme vlastne ten magnet na zákazníka a plus formulár. Takže to posunieme hore. A dáme aktualizovať. Roztiahneme a máme krásnu vstupnú stránku. OK? Čiže sme iba využili sekcie, ktoré sme už mali v tom svojom dizajne a iba sme to zorganizovali ináč. Iba sme to usporiadali ináč. Čiže máme hore magnet na zákazníka, formulár a dole je časť o autorovi. Okay? Takže takto jednoducho si viete skopírovať stránku na vašom webe a použiť len niektoré sekcie, aby ste nemuseli znova dizajnovať tie isté sekcie. Takže takto, dúfam, že to bolo pre vás užitočné a ja sa na vás teším pri ďalšom videu.